Čaute, tu je Dominik a vítam vás u prvého videa z Clash of Royale. A jak ste si mohli všimnúť, tak už to mám viac menej rozehrané. Tu máme svoju armádu, tu máme na výber, ale ja už som si vybral akurát týchto vojakov, lebo sú podľa mňa dobrí. A tu môžeme ešte vyhrať pár takýchto ultimátnych. A môžeme ísť bojovať. Je to náhodné, vyberie vám to náhodného hráča, ktorý chce tiež bojovať. A inak už nič. Je to proste iba taká ukludňujúca hra, v ktorej iba zoberiete vojačika, kliknete a položíte ho a jo. Jak ste si mohli všimnúť, tak každý máme svoje kráľovstvo a jak vidíte, obidvaja máme rovnaký level, akurát mi zničilo väžu, čiže to nemá to dobre. A budem natáčať viacej videí. A neviem, by som vám mohol ešte také povedať na to. Proste tu hráte iba tak, levely si tu robíte, zabíjate proste. Toto je podobné Clash of Clans. Ale zase tu si nemusíte stavať hrať a tu iba toto. Keď vyhráte, môžete vyhrať napríklad Česku. Za to, koľko hráčov zase porazili. Potrebujete 10 helmien ako korún kráľovských. Keď ich budete mať, tak budete aj mať akože tú Česku, čo som hovoril. A vidíte, už ma porazil. Zase ma nedám. A to by asi bolo. Už mi to seklo. To by asi bolo všetko z tohto videa. A čus bus.